Kúpili ste či predali minulý rok nehnuteľnosť? Alebo na nej robili zmenu, ktorá sa zapisovala do katastra? Do konca januára musíte na miestnom úrade obce či mesta podať priznanie k dani z nehnuteľnosti. Ako ho vypísať? Tlačivo nájdete aj u nás na webe a začínate s žltou časťou priznania. Druh priznania označte podľa toho, či vám daňová povinnosť vznikla, zanikla alebo robíte dodatky či opravy. Priznanie podávate na rok 2024. Vypíšte údaje o sebe ako vlastníkovi a ďalej vypisujte oddiely podľa toho, o aký typ nehnuteľnosti ide. V prípade bytu vám bude stačiť iba oddiel 4. Všetky potrebné údaje, ktoré vpisujete do tlačiva, nájdete v kúpnej zmluve či na liste vlastníctva. Oba prikladáte k priznaniu ako prílohu. Nezabudnite označiť počet príloh, vypísať dátum vyplnenia priznania a podpísať ho. Odovzdávate ho osobne poštou alebo aj elektronicky. Ak máte k priznaniu otázky, pokojne nám napíšte.